autodidakta az egész pályám. Maga a szakma, maga a ako umelec som autodidakta. Samotná práca s kovom vyplýva zrejme z mojej profesie automechanika. A mnohé ďakujem rodine. Mnohé som sa práve tu priučil. Priviedli ma k láske, k tomuto materiálu. Takže zrejme odtiaľto. A ten umelecký smer, podľa mňa je to požehnanie. To je dar z nebies. Naučiť sa to podľa mňa určite nedá. Sochár Gábor Čech žije a tvorí v Čičove. Tak ako jeho sochy, je netradičná jeho životná cesta. Ako absolvent maďarského gymnázia v Komárne sa rozhodol na miesto vysokej školy študovať remeslo. Získal výučný list automechanika a autozámočníka. Výtvarné umenie v podobe kreslenia absolvoval ako každý žiak len na základnej škole. Jeho kovovým sochám dodnes nepredchádzajú žiadne skice. Všetko sa to rodí v hlave, tam sa to vykresľuje. Koniec koncov je to o tom, ako sa človek zobudí, taká bude téma aj samotná socha. Ak si aj niečo vysnívam, alebo sa náhodou zrodí nejaký nákres, nakoniec to bude niečo úplne iné. Počas zrodu sa to celé mení. Sochy Gábora Čecha nie sú kované, ide o zvárané diela. Jedinečné umenie vytvára z drobných kúskov. Najprv kostru, ku ktorej postupne privarí ďalšie kusy, ktoré potom vybrúsi, vyleští, až kým nezískajú dušu. Márajo majstrovských dielach povedal, že musia mať technickú precíznosť, ale musia mať aj chaos a musí byť v nich aj niečo bájne, čarovné. Ja si myslím, že každý umelec smeruje k tomu, aby zachytil a zväčšnil práve to bájne, aby to čarovné vniesol do svojich diel. Ako sa to darí mne, neviem posúdiť. Ja som voči sebe vždy kritický. Lepšie to posúdia tí nezasvetení. Jeho základným konceptom je výnimočnosť zobrazenia jednoduchej základnej formy, bez ohľadu na námet. Dobré dielo sa vraj zrodí len vtedy, ak sa človek pri ňom zastaví, začne nad ním premýšľať. Toto považuje za úspech. Expozícia pod názvom Kovové impresie, ktorú sprístupnili začiatkom týždňa v galérii Limes, ponúka celkom 31 výnimočných diel na zamyslenie. Limes galéria Farkas Veronika által felkérést kaptam, elfogadtam. Dostal som ponuku z galérie Limes prostredníctvom Veroniky Farkas. Rád som ju prijala, tak som tu. 80 alebo aj viac percent sôch je úrodov z vlanejšieho a tohto roka. Prvé sú z roku 2005, ale väčšina sú naozaj nové diela. Prácu automechanika som už dávno zanechal. Pracoval som ako zvárač zámočník. Ale presne rok sa venujem už len umeleckej tvorbe. A tak sa prirodzene zrodilo viac sôch. Nepreferuje žiadnu z tém, často sa ale v jeho dielach zjavujú symboly z mytológie. Do príbehov bohov a polobohov sa dá neskutočne vnoriť, takže o témy nie je núdza. Sú také sochy, ktoré nakoniec dostanú plne iný charakter, ako bol počiatočný zámer, ale niekedy mám v hlave vedome hotovú formu. Zvyčajne sa prejaví aj v záverečnej forme. Mnohé sochy Gábora Čecha charakterizuje subtilnosť. Človek nadobúda pocit, že sa napriek materiálu, ktorým je kov, pozerá na niečo mimoriadne štíhle, krehké, nadpozemské. Každý umelec dáva do svojich diel aj kus seba. Je možné, že to vychádza z mojej telesnej konštrukcie. Ale nie, mám rád zjednodušené formy a toto sa ešte vždy učím, že netreba vždy všetko vypracovať do posledného detailu. Občas príde pri tvorbe taký pocit, že už je to hotové, už k tomu nič nerob. A vtedy by mal človek skončiť. Ale nevždy sa to podarí. Niekedy pokračujem ďalej a potom to už celé stráca ten feeling. Pracujem bez odpadu, takže potom znova. Má to výhodu, ak niečo nevíde tak, ako som si to predstavil, tak to rozbijem a nanovo pozváram. Takže mám v tomto väčšiu výhodu ako rezbári či kameňosochári. Aj to je jeden proces a vždy je podľa neho podstatný výsledok. V začiatkoch svojej tvorby sa venoval aj sochám v životnej veľkosti. Áno, robil som aj niekoľko bajných vtákov túrulov. Troch, štyroch z medí, jedného zo železa. Pamätník obetiam prvej svetovej vojny. Posledný sme inštalovali pri okrúhlom výročí Trianonu v Okoči. Menšie plastiky sú samozrejme rýchlejšie hotové. Umelec má skôr výsledok. Ale ak by ma niekto požiadal, prečo nie? Kovové impresie Gábora Čecha si v galérii Limes v niekdajšom vojenskom kostole môžete vychutnať do konca decembra.